Dostával aj dával som a možno občas stápal som. Na hrdo môžem povedať, že bol som tu. Na svojich som pamätal a niečo dobré zanechal. Keď opýtaš sa, povedia, že bol som tu. Dušu do dní vkladal som a srdcom hudbu skladal som. A počuli a videli, že bol som tu.